Krásne ránko. No tak čo? Ako sme sa vyspali? Vydra! Bobor. Aha, Bobor. Ja čo jej mám povedať, ako som sa vyspal? Čo viem, ako sa ty vyspal? Čo je s vami, chlapci? Kapitán Naďmároš. Ja neviem, oni sú úplne v krči, aha. Oni sú v krči, ale ja nie som, ja... Ja som sa vyspal. Ja som sa vyspala zle. Chudák Miňko mal črevné problémy. Celú noc chodil po byte brúško ako balón. Brúško jak balón, šéfka. Brúško jak balón, aha, nie, ja mám také. Ale to asi za to, že som vypil to tú bananovicu od šlepého farkáša. Keho zdulo, kto ale... mal brúško jak balón. Miňko, teda ten malý zadúky. Miňko. Ešte normálny. Feri, odkedy je Miňo zlatý? Môj Miňko celú noc chodil po byte, ale nakoniec mi predsa len urobil radosť. Konečne sa mu podarilo vykakať. Vykakať! Jako, že, šéfka, ja som normálne akože tvrdý chlop, drsňak, hej? Ale toto je i na mne, že celkom už... Čo? No, nie som normálne, jak zareagovať, to ešte spýtať. Dobre, no, a po tým... Še... Vytrel še... Po tým... Kakáňu. Čo sa? Ale čo si debil? Čo si debil? Veď by si ublížil, veď to je kocúrik sa poškrabé, veď by si ublížil, nie? Jako? Aha, to je akože ten váš chrumkavúčky, krasnúčky. Miňko, Miňko. Kocúrik, hej, Miňko. A čo si si myslel, že kto? Ja! Že môj bývalý! Co mi kakáňu? To je vtipné, Naďmaroš, nie? Ja som úplne v poriadku. Len mi neublížujte, šéfku, prosím. A čo vy sa ma bojíte? Ja sa nebojím. No. Ale jak se spomeniem na to, co sa odohralo včera večer, no tá... Už ja sa začínam bať. Čo sa odohralo včera večer? Ja si nič nepamätám. Klobása. Sedeli sme včera v krčme. Tak. Keď v tom ste vošli vy. Nie. Ano. Úplne inak to bolo. Úplne inak. Ty to vôbec nevieš povedať. No, Bobor. Ja to poviem. Sedeli sme v krčme. A v tom ste prišli.